tak my hokejisti to zažíváme skoro každý rok, to sťahovanie, a Praha a Skalica sa samozrejme nedajú porovnávať. Skalice je malé mestečko a keďže som vyrastal v takomto malom mestečku, tak mi možno viac vyhovujú menšie mesta, ale zasa Praha ponúka veľa možností a stále je tu čo robiť. Ideálna dovolenka pri mori určite, a aby tam bolo čo najviac mojich príbuzných z rodiny, lebo ja mám rád, keď ide väčšia party a vtedy je väčšia sranda. Občas ešte mám sen, že študujem na strednej a že nestíham zmaturovať. A ja som vtedy v tom maturitnom ročníku mal toho veľa hokeja, stresov, a aj to bolo také, že to bolo v tej škole náročnejšie, ale podarilo sa mi zmaturovať na dobré známky a teraz s dostupom času už na to spomínam veľmi dobre, ale to asi každý.